Niekto si kupuje autička na diaľkové, však dobré, ja mám, ale ja som si kúpil dneska takéto autičko, ďalšiu 1,5 tonovú kravu, prečo nie? Ináč je v celkom dobrom stave, k tomu všetko príslušenstvo, kefy. Keby niekto potreboval, tak je to v podstate okamžite k prenájmu. S tým, že museli sme si sem hodiť také provizorné baterky, pretože baterka, ktorá tu bola veľká trakčná, tak tá bola amen. Tá išla do Serede, a to doslova, pretože v Seredi to vykupujú a budem musieť kúpiť do tohto novú baterku, inak stroj, keď povyčistujeme a dáme trošku do pucu túto hrdzu a také tieto veci, tak by to malo všetko fachčať. Svieti, blika trúby, takže poslúži nejakých 500 eur mesačne, možno, že bude nájom na toto vozítko, ktoré nové stojí teraz 49 000 eur bez dane. Takže takéto mašiny na veľké plochy, kolo 10-15 000 m2 za hodinu je to schopné umyť. A ešte budeme potrebovať nejakú testovaciu dráhu, takže ak ste niekto z okolia, Nové Mesto Piešťany, a máte nejakú veľkú halu, ktorú by ste chceli poumývať, tak milé radi vám ju zadarmo umieme, pretože potrebujeme tieto veľké mašiny kde skúšať a my už tu proste nemáme ani moc kde to skúšať. Tak čau.